Čaute, rád by som vám opäť ukázal niečo zo zákulisia Army Original SK. Tentokrát by som vám chcel predstaviť tlačiarne Zebra GX430T, ktoré sú špeciálne uspôsobené na tlač čiarových kódov, a teda na to ich aj my využívame, pričom jednu využívame na tlač etiket, ktorými neskôr označujeme skladové položky, a druhú využívame na tlač etiket pre kuriéra, respektíve pre Slovenskú poštu. Povedal by som zo pár výhod a teda predviedol, ako využívame tieto tlačiarne my. Poďme teda na to. Túto prvú tlačiareň, ako som už povedal, v Army Original využívame na tlač etiket, ktorými označujeme skladové položky. Vlastne tá veľkosť tej etikety u nás je momentálne takáto. Samozrejme, môžete si nabaliť vlastné rozmery tej etikety, závisí od toho, koľko informácií tam potrebujete dostať, respektíve aké veľké písmo potrebujete. Jednoducho dá sa kúpiť etiketa širšia, teda vyššia, aj širšia. Vidíte, že do tejto šírky toho valčeka je to možné vlastne rozšíriť. Jednoducho, čo potrebujete, to sa dá kúpiť. To tlačenie spočíva v otlačení tejto čiernej pásky na túto termoetiketu. Takáto tlač je nielen veľmi kvalitná, ale aj veľmi trvácna, teda ak máte aj nejaké ležiaky v sklade, tak stále tá tlač bude kvalitná. Jednoducho ten kód bude čitateľný veľmi ľahko aj po dlhšej dobe. Vždycky keď takto tlačiareň, vlastne keď vymieňate povedzme tie náboje, tak je potrebné vypustiť takúto dvojdávku, aby vám pekne nastavilo tlačiareň. Táto tlačiareň tlačí v dvoch módoch, hej. Buď po jednom, alebo v dávkach. Ja vám ukážem najskôr tú tlač po jednom. Dáme vytlačiť tri štítky. Kým nevyberiem tento štítok, nevytlačí ďalší, hej. Čiže toto by bol prvý mód. Závisí od toho, vlastne ako vám to vyhovuje, my občas tieto módy meníme, raz tlačíme v takýchto jednodávkach, niekedy zasa meníme na takéto dávkové tlačenie alebo takéto hromadné tlačenie, teda veľmi jednoducho, samozrejme musím zatvoriť, čiže znova nastavíme tlačiareň. Môžeme jednoducho vlastne občas ten papier otrhnúť a môžeme tam znova vyskúšať pustiť povedzme nejakých 6. Hej. Malo by to ísť. Ono, kým sa to rozbehne po takejto výmene, tak niekedy treba tomu pomôcť, ale v zásade takto automatizovaný pekne vám tú dávku vypustí, ako potrebujete. Hej. Vy si potom už vlastne tú dávku otrhnete v tých požadovaných kusoch. Poďme sa teda pozrieť, ako používame tú druhú na tlač kuriérskych štítkov. Túto druhú tlačiareň používame na tlač štítkov pre kuriérov, respektíve pre Slovenskú poštu. Vidíte, že už tu máme nabitý vlastne tento rozmer pre kuriéra, aby sme to teda nemuseli stále meniť, keď tlačíme štítky na označenie skladových položiek a potom znova prekladať vlastne tieto štítky pre kuriéra, tak máme dve tlačiarne. Ide tiež o model GX430T, akurát netlačíme pretlačením vlastne tejto čiernej pásky na tú termo etiketu, ale je tu trochu iný spôsob, ktorý tlačí rovnako kvalitné etikety, rovnako kvalitná tlač, akurát nie je taká trvácna, čo je pri takýchto štítkoch pre kuriérov úplne jedno, pretože ten štítok má životnosť nejakých pár dní, potom to vyhodíte. My vlastne tlačíme v dávkach, teda dáme vytlačiť naraz všetky štítky a potom ich otrhneme a polepíme, ale je možné tlačiť aj po jednom. Ukážeme vám teda obidva spôsoby. Tuto je ten prvý spôsob, kedy nám tlačiareň vytlačí štítky v dávke. Čiže vytlačíte si vlastne požadovaný počet štítkov, otrhnete, polepíte. No a toto je druhý režim, kedy nám tlačiareň vlastne bude tlačiť štítky po jednom, už rovno odlepené, a nevytlačí nám vlastne štítok
až kým neodlepíme ten posledný, ne? Čiže toto je druhý režim. Ako hovorím, závisí od toho, aký spôsob balenia používate. Ak by som to mal celé zhrnúť, tak pokiaľ ide o tlačenie tých malých etiket, ktorými označujeme skladové položky, tak tam si ani neviem predstaviť, že by sme to robili na klasickej laserovej tlačiarni, tú robotu a tie problémy, ktoré by tam vznikali. Jednoznačne na tieto malé etikety Zebra. Pokiaľ ide o tie väčšie etikety, tlačenie teda tých štítkov pre kuriérov a pre Slovenskú poštu, tak tam sme to robili spočiatku cez našu klasickú laserovú tlačiareň. Tlačili sme to na takéto štvorštítky, teda na takéto náboje. Vždy ste tam museli dať ten počet, ktorý ste potrebovali, teda podľa počtu balíkov ste tam museli dať štítky. Ďalej tlačiť, čo nebolo také jednoduché, pretože tie štítky sú mohutnejšie a išlo tak ťažkopádne na tej tlačiarni, občas sa to trošičku posunulo, ten kód sa vytlačil na druhú stránku. Nebolo to naozaj nejaké časté, hej, väčšinou to fungovalo, ale vedelo sa to zaseknúť, vedelo sa to pokaziť práve v tej chvíli, keď sme chceli expedovať doslova v hodine 12. zásielky, aby ste to mali na druhý deň, a vtedy to bola naozaj hotová katastrofa. Chceli sme niečo spoľahlivejšie a tým, že sme odskúšali vlastne pri tom označovaní skladu túto Zebru, tak sme si povedali, že ideme do toho aj pri kuriérskych štítkoch. Odvtedy, ako ju máme, tak naozaj nebol žiaden problém. Tá tlačiareň funguje veľmi spoľahlivo, čo je asi to najdôležitejšie pri takýchto veciach. A veľmi čistá robota je s tým naozaj. Ja verím, že som vás niektorých týmto videom možno trošku inšpiroval. Ak máte nejaké otázky ohľadom týchto záležitostí, neváhajte ma kontaktovať, ak budem vedieť, veľmi rád vám poradím. Pokiaľ ide o firmu, ktorá nám to zavádzala, tak je to GT Service. Link nájdete taktiež v popise videa. Ja vám v tejto chvíli ďakujem za pozornosť a teším sa na ďalšie videá.